No takže, je vidom starý muž. Súkromné konzervatórium v Nitre v týchto dňoch uviedlo divadelnú inscenáciu Tanec nad plačom. Veselohra známeho dramatika Petra Zvona je kritikou politiky, spoločnosti minulej i súčasnej. Ja som dostal 5. ročník. Ako som sa pozrel na tú zostavu, tak som si povedal, že toto by bolo dobré, že nám to pasuje na tú zostavu. Tak my sme to robili v rámci vyučovania, v rámci hereckej tvorby. V podstate sme mali dvakrát do týždňa hereckú tvorbu. V stredu a vo štvrtok od 5. do večera. Pomohlo nám divadlo Andreja Bagara s nejakými materiálmi. Pomohla nám opera Slovenského národného divadla s historickými kostýmami. Najhoršie to bolo všetko dať dokopy. To bolo asi najťažšie na to. Ono je veľmi aktuálne aj v súčasnej dobe a vlastne sa porovnáva tá história a tá súčasnosť. Ja som bol takisto jeden z tých v podstate študentov, ktorí sa tiež učili a vlastne som musel všetky tie pripomienky režiséra a všetky tie požiadavky režiséra spĺňať tak, ako tí študenti. Mnohí z nich sú už prijatí na vysoké školy, dokonca máme prijatého študenta na Vysokú školu muzických umení, máme prijatých študentov na filmovú scenaristiku, na dramaturgiu, na bábkovú režiu dramaturgiu. Toto majú obrovskú možnosť si vyskúšať aj robiť takéto živé divadlo. Grof Richard, jeho syn Alfred a markíza Silvia sa rozhodnú vystúpiť z obrazov a navštíviť svet po dlhých 300 rokoch. Potoky boli studené a príliš kalné rieky, vietor tvrdý bol. Tak táto rola mi je trošku aj podobná v tom, že je trošku naivná, má rada lásku, má ideály, má stále nádej a práve toto mi bolo blízke, takže sa mi stvárňovala celkom v poriadku. Sme piataci plus niektorí z nás sú štvrtáci, terajší maturanti a máme ešte teda hostia nášho pedagóga, pána Mariana Hlavatého. Či vylízla už z dvorov obyčaj, že hostia urážka urážkou hostiteľa? Chcú zistiť, či ešte stále panujú králi a ako sa svet v priebehu tohto času zmenil. Priebeh sa zamotáva a hrdinovia pravdu nachádzajú až v závere hry vďaka piesni sluhu Barnabáša, ktorý sa doteraz len nemo prizeral. Človek pre vlastné šťastie, človeka nevidí. Pre Rádio Plus, Natália Garanová a Radoslav Marek.